Serus, v tomto videu budeme hrať challenge, ktoré keď dáme druhé alebo horšie miesto, nemôžeme hrať s týmito brawlerami, s ktorými sme dali druhé alebo horšie miesto, takže ideme na to. Ja si berem Baza. Máme už pár brawlerov, lebo video sa nevydarilo už na tretíkrát. Hej, takže to natáčame tak trošku zložitejšie, ale dúfam, že sa to nejak podarí. Ideme dúvička. Keď teraz prehráme, ty nemôžeš hrať Baza, ja Shelly. Aha, no dobre, no. A ináč sme vám zabudli povedať, že keď prehráme na všetkých brawlerov, tak video musí končiť. Takže takto. No, ideme na to. Rok je mŕtvý. Dáme si pin. To vážne som nezobral, to ten kokot. Ach bože. Toto video bude trošku kľudnejšie než tie minulé. Sualente! Dobre, no. Zapaskero. Zabiješ. Halloween. Po tejto hre si zmením Wi-Fi. Nech ma zabijem, rozkopem. Nemôžeme síce umrieť. Síce len ty môžeš umrieť, ale potom ja nie. Ty si kokot? Sa ťa pýtam, kde ideš? Kde ideš? Ja som bol na Ukrajine. Ja som vstúpil na mínu. Sovietský zväz. Zdar Ukrajine. Zdravuj. Čo ide? Chod piči. Čo si na mňa ústý? Čo sa mi ťaháš do kamery? Dobre, mŕtvy je. Ty kokot, máme 12 powery, čo ti jebe? Ty teda ho rozjebem, kokotko. Kde mi utekáš? Čo po mňa hádžeš? Dobre, vyhráte to do piči! Daj sa. No, zapaskero! Zapaske! Mor. Tak sa smeješ jak vlk. Sualente! Napijeme sa ľudia borovice. Čiernohorskej. Hey guys, welcome to my new. Co to robię? Kur. Dobra, możemy zacząć. Policję! Wygraliśmy prvú hru. Ja som vyhral! Máme už len 24. Už len 43 dní a dostaneme 10 000. Poďme. Rozjebí. Policia! Godzilla rozjebí. Rozjebí, po piči tu. Sa nám už rozpráva, ty kokotko. Vyhral som všetko kvôli mne. Áno. Mám odmenu. Máme Brawl Ball. Hej, ja už mám, že... A ja mám coiny. Mámo... Ja nechcem ďalšieho Dylina. Práve tu Jaro Hriňák získal ďalšieho brawlera. Mámo, news toto berem si zapaskieru. Hello. Koľko mám veľa brawlera, ale ja nechcem to plné. Nechcem! Takže ideme ďalšiu hru. Zapaskieru. Halloween! Dika bubušida Halloween. Čo ideš po mne? Čo si hustá? Cez mobil? Ty tu bo? OMG, ty si boss! Ty si boss jak Ela, to Miko! Ela, to Miko. Zabij ty, grinárno. Ela, do piči. Ty teraz robím klip na box. Tu sú dole! On me! On me do piči, on me! Tam je Nita, choď ho zabiť, ja nemám broka! Nic nie. Dáme ho. Čo si rozíš? Rozíš to! Toho cigana. Dobre, nebavím ma to, končíme video Serus. Vyhrali sme tretiu hru. A ideme ďalej. Nejdeme ďalej. Ja už končím. Ty už tam sám točí, už je domov. To čo mám tu stáť? Mám El Prima. To je inak môj parťák v realite. Legendary Star Drop! Srandujem. Však buď ticho, nechme sa tu. Ty.
No, vyberám si kredity ďalšieho chvíľu, budem mať to tu mechanik. Mechanik. Zapaskero. To robíme. Ten mikrofón je prehnutý jak žirafa do piči. No, to je nudare proste, na novom uče to je o ničom. No, ale to je challenge. Nie je to žiadna challenge, už nikdy nevidie nové video, to je posledné, ktoré vidíte na tomto YouTube kanále. Smej sa. Už nikdy tu nevidie video, posledné video, takže dávajte like, odbery. Rozumiem. Ja som bral. Čo ti jebe? Takže ty nemôžeš hrať s bazom, ja nemôžem hrať so všetkým, my sme smysl. Budem hrať s bazou. Budem hrať s bazou. Ale nemôžeš dole ľudia. Nepodaril mi výkrik. Idem teraz hrať s bazom. Provokuješ ma? Vymeňme. Do studne! Ale vy ste si všimli, že to tento Dilini, on ani nehrá, on len sa smeje. To môj kanál, to nie je jeho. Čo na nedá? Čo na nedáš peste? Keď zomrieš, ja zomrieš! A s kým mám hrať? S kým mám hrať? Už nemám brawlerov! Dobre, dvoch ešte... Dostal som star dropy! No musíme hrať... No ja idem hrať Mitu. Ja idem Elgara. Ale čo sa smeješ? Elgara! Rapideč! Piči tam máš môjho Elgaru. Pomoc! Čo ma? Pomoc! Pič tu! Barba ma zabije. Pagač! Pagač, smejtí ma! Dones mi vodu. Dones mi! Elgara! Profesionál, pič tu! Pagač, smejtí ma! Prečo si to boxov skúčil? Čo ti povedal do piči? Šparátko jedno vysraté. Šmarátko. Mám star drop, bude to legendary. Oh my god! Nej, epic ty. Mám lita pindu, piči tu. Tebe čo je bali do ryti? Ty. Ja som počul, že Jesse, že Elgara a Anita sú rodina. Takže ideme sa byť. Ideme sa byť! Byť sa ideme! Čo treba vypiť? Častom! Kulaku! Elgara, koko. V súkromnom tábore som. Máme go druhé miesto, máme veľa powerov. Elgara, pozor, Elgara! Čo si? Daj to Elgara najlepší. Hustý bol na mňa! Flašovica! Kvalitné vínko. Máme epic dostať. Ja mám ďalší tretí, toto bude star drop. A ideme otvoriť ho. Oh my god, epic! Ty si koko, ty čo si? More teba doma týrajú? More teba zavrú do kadi budy? On spí pri sliepkach. Fúj. Však ty keď nepočúvaš, dostaneš šírku z mantiky, tam pri sliepkach spíš. Dobre, už ma to nebaví, proste vypíname to video. Pozor! Ja zabil lukostrelec! Oh no! Ja čo? Oh my god! Elgara! Najlepší boxer! Lepšia Mike Tyson! Elgara, daj tam 6 roky.
umrel. Čo si postihnutý? Teba normálne by mali doma týrať. Ty kokot, Kažem. Ideme ich rozjebať teraz, rozumieš? Však aj chvíľu sa rozbav, neviem jak ty, ale... Pomoc! Čo ja robím? Čo ja robím? Do piči! Všetkých som zadu, všetkých! Všetkých! No do piči. Nikoho si nezabol, tak rozumie powerboxy, ty kokot. Určite, ty dýlinu vedú. Postojko jebaný. Tam všetkých rozjebem. Čo máš? Všetkých rozjebem. Čo aj tu je? Dobre, stačí proste. Len si rineme nejaké hry, len... Ja síce dobré, poďme normálne natáčať, ale... Ja som dostal poka! Zo Stardropov! Hej, zo Stardrop. Tak nejde do piči! Jaký mal Stardrop? Epic! Hej. Bore! Do piči, tu je to na videu, ty kokot! Nevýma to na... Korabťo môj. Teba čo seklo? Ty čo si bol tri dní nešal? Čo si offline? Prečo som offline? Kladeš? No hráme do piči tu. Na koho kričíš? Také video, že... Ty umreš, čo si tam navodil jak Elgana, ty kokot? Ja umrem, do piči, že mi pomôž! Ty kokot! Som nažive! Som! No! Zajebol ty Elgana! Som nažive! Hej! Vole, ty čo po boxe si skočil jak kokot? Čo máš? Pomoc! Ty čo si dylinu? Teba jebu more. Korabťo môj. Čo to mám? Nedáš tam nič. Dobre, no dali sme 25 hier. No, dali sme hej 25 hier. Dáme si to všetko strihli. Dobre, no, takže toto bude koniec videa, takže serus.